zápasom posledného tímu stredného pásma a opäť chlapci v oranžovom zakladajú útok, ale pozrite sa, koľko priestoru dostali a strela hneď prvá na bránu. Mateja Megu končí v bráne 71. Ale opäť ako prvý pri puku hostujúci hráči a pozor, prihrávka pred bránu a vynik. Vysoký pressing, Pan Európy robí svoje, ďalšia šanca. Až na modrú čiaru. Tu opäť Kopecký, ktorý môže zakončiť aj strieľa, ale vynikajúco si pokryl. Výborná predávka puku v strednom pásme, ale na strelu to nebude, ešte prihrávka pred bránu a gól! Tak teraz to... Vyzerá to, že sa nahadzuje. A gól neplatil, teraz to máme potvrdené. Bariov gól v 9. minúte neplatí, stal teda 1-0. Táča puk, vynikajúco tu našlapli naši hráči, bol to Gráčik a strela a prvý zákrok si dnes pripisuje aj brankár Orlík. Domáci myslieť aj na zadné vrátka, veď čelia jednému z najlepších tímov celej ligy. Tam to bol zaujímavý súboj, ale rozhodca znovu nevyučuje. Prihrávka pred bránu, znova rozohrávka, puk skácka pred čiarou a rozhodcov hvízd. Sa tam postavil do cesty. Teraz môže ísť Gráčik, Gráčikovi ešte ide Goga, nahráva gól! Vynikajúco, je to 1-1. Gráčik teraz s Gogom, vynikajúco. Bola to možno naša tretia alebo štvrtá. To získa teraz súboje, teraz si Pan Európa sama robí prekažky a teraz prihrávka pred bránu a tá končí v bráne, je to gól. Tak vynikajúco potiahnutý puk za bránu. Está nerovnaký, teraz však ďalšia strela od modrej. Mega nevie, kde má puk, ale chvála na lavici hanby, ale stále ešte presilovka Pan Európy trvá, toto je veľká chyba, teraz sa snaží dostať do zakončenia hráč číslom 9. Teraz ešte si obhodil jedného z hráčov Kettner, prihráva na modru, výborná strela a Mega chytá našťastie. Pri mikrofóne mám hráča Pan Európy, Patrik Holbeka, Patrik zatiaľ 4-1 spokojenosť. Tak stále tomu nasvedčuje, že je to fajn. Samozrejme sme radi, dali sme 4 góly, máme celkom pohodlný náskok. Na druhú stranu nesmieme ničom polaviť a som na to stále. Všimol som si hlavne vysoký pressing z vašej strany, bolo toto cieľom, ako dá sa povedať, že rozhodnúť ten zápas už v prvej tretine? Tak určite, ako išli sme do toho s tým, že ten minulý zápas, čo sme hrali s STUčkou, neboli sme tak aktívni a dnes sme chceli ísť oveľa viacej do toho, dupnúť hneď do začiatku, vytvoriť si šance, strieľať a tie góly sú toho výsledkom. Rozhodca neuznal najskôr druhý gól, čo sa stalo? Tak bola tam chyba z našej strany, pravdepodobne náš manažér zle urobil zápis, nebol tam zapísaný ten hráč, ktorý práve dal gól. Čiže chudačisko musel sa ísť vyzliecť, ale ešte sa to rieši, možno sa vráti. Ďakujem a nech sa darí. Díky moc. Sa Pan Európa dostane do útočného pásma, zbierajúca sekundy, ale vynikajúco Šmit teraz tam narazil. A toto bolo sekanie a pozrite sa, ešte Mela, tak tam bol sekaný Šmit a ešte sa tam púšťa, nič si nedarujú títo hráči, tak so Šmitom tam zvádza. Sporná prihrávka, tu je Hajduk, vystrelil, ale neprekonal ešte dorážka a ďalší vynikajúci Orlíkov zákrok na Hajduka. Hajduk sama neprekonáva Orlíka, ktorý... Druhá však veľmi nie a znovu Pan Európa. Toto je podrazenie Rendeka, hrá sa však ešte ďalej, pretože Pan Európa je pri puku ešte. Strela výborne, Mega, tak to bol zákrok. Takýchto veľa nevídať. Úplne dvihol svoju ľavú nohu a prihrá Hajdukovi. Výborná prihrávka. Hajduk ide sám. A krásne to urobil. Ale teraz vynikajúco zachytil Goga. Puk na útočnej čiare a ďalšia. Chodí na domáce zápasy veľa. A teraz to nemali ďaleko, ale tak na tento únik si musíme dať teraz pozor, aby neprišlo zakončenie a ešte faul. Opäť hráči Pan Európy v útočnom pásme 3-1. Toto bola krásna strela, ešte krajší zákrok, ďalší zákrok Mateja Megu, tak ten teraz predviedol neuveriteľné zákroky. Okamžite mu ho zobral s číslom 91 Kabáda, výborná prihrávka, znovu Mega, tak sa rozbieha stredom ihriska. Má znovu puk a výborne vystrelila Orlík. Asi ani nevie, ako to chytil, pravdepodobne rámom svoje lapačky a teraz 2-0, čo z toho bude a je to gól, bohužiaľ. Tak hrmelo na... Vyhodenie až do stredného pásma a potom teraz to môže prísť opäť samostatný nájazd
Pane Európia, je tu ďalší gól, tak to je neuveriteľné. 2 góly v presilovej hre, hráči už sa zrejme nič nestane, ešte vyvezú, ešte to možno bude na jednu strelu. Aj tak prichádza, ale toto bol vynikajúci zákrok, tak teraz sme mohli inkasovať. Pri mikrofóne mám gólmana hosti. Ako sa ti zatiaľ chytá? 5-1 vedete? Zatiaľ priebeh zápasu je pre nás veľmi dobrý, ale samozrejme prvá tretina bola trošku hektická, keďže naši chalani vybehli na tú STUčku podľa očakávania, ale pre mňa to bolo ťažké, keďže bolo na mňa, myslím, také 2 strely, takže ako chytalo sa mi ťažko, druhú tretinu sa trošku rozbehla aj tá STUčka, takže bolo to vyrovnané, hralo sa z jednej strany na druhú, takže zatiaľ podľa mňa atraktívny hokej. Vedete o 4 góly, budete sa snažiť už trošku stiahnuť, alebo sa budete snažiť už úplne doraziť supera? Ja si myslím, že taktika z pohľadu trénera bude rovnaká. Budeme sa snažiť za každej okolnosti dať čo najviac gólov, dostať STUčku na kolen a dokračať k víťazstvu. Ďakujem a nech sa darí. Ďakujem veľmi pekne. Poď, Matej. Brankár domácich Matej Mega bude hodnotiť druhú tretinu. Matej, zatiaľ si síce inkasoval 5 gólov, ale myslím si, že patríš kľúčovým hráčom. Ako sa ti zatiaľ chytá? Fú, no, chytá sa mi zvláštne, je to taký zaujímavý zápas, mám veľa kamarátov na druhej strane, no tak je to také napäté a tak nedarí sa, žiaľ, urobili sme nejaké chyby pri vlastnej presilovke a z toho sme inkasovali, čiže... Keď si spomínal tých kamarátov, boli aj nejaké podpichovačky pred zápasom alebo počas neho? Ale boli, došli, že mám pustiť nejaké góly, ale tak aj som pustil, bohužiaľ dali, no tak... Tretia tretina, strácate 4 góly, čo možno zmeniť alebo zjednodušiť, zlepšiť? Asi všetko. Ďakujem, nech sa darí. No, díky. 87 Barták, ten už jeden gól strelil, ale druhý zatiaľ mu to Mega nedovolil, výborne zachytil jednu aspoň k svojim obrancom, to sa však nestalo. Teraz Pan Európa, výborná kombinácia a tam bol faul. Svojho supera, strela na bránu, výborne Mega, kde je puk? A tyčka zvonila a na Kings sa vália na našu bránu, opäť prenesenie hry na druhú stranu. Teraz od modrej ďalšia strela, vynikajúci zákrok Mateja Megu, ktorý však puk nemá stále v moci a teraz vynikajúco zachránil. Pan Európa neúnavne útočí aj napriek de facto rozhodnutému stavu. Výborný Megov zákrok na 2-krát ramenom zastavil 6. gólovú strelu. Tréner 1-5, výborný duel, čo možno chýbalo? Chýbalo nám trochu šťastia, nejaké šance boli vytvorené, ale v prvom rade kvitujem veľmi dobrú úroveň súpera, dravosť. Super sa mi páčil a videl som naše nedostatky, máme čo doháňať. Prišla veľká zmena do druhej tretiny, mal som pocit, že ste začali viac napadať, bol to možno váš pokyn? Trochu disciplíny, malinká zmena, malá korekcia v zostave, skôr zdôraznenie tých prvkov, ktoré som kladol, aby sa plnili a vychádzalo to. Žiaľ, v tej druhej tretine sme dostali vo vlastnej presilovke 2 góly, čo sa nestáva často, ale bohužiaľ. Ako to na hráčov vplyvalo, tieto 2 nešťastné góly? Je to deprimujúce, je to frustrujúce na samotných hráčov, to je samozrejme. Ďakujem a nech sa darí. Ďakujem aj za rok. Tréner hostí bude spokojný s výsledkom 5-1 a ďalšími bodmi? Jasné, body a výsledok sú doma, som rád, že sme vyhrali, aj keď nemôžem povedať, že to bol nejaký ľahký zápas pre nás, aj keď dal prvý s posledným. Povedali sme si, že by sme nepodcenili supera a išli do toho naplno a úvod nám vyšiel, dali sme rýchle góly, potom sme to už nejak udržiavali a na nohy nás najviac postavilo to, že sme dali 2 góly v našom oslabení a už sme potom ten zápas vlastne iba kontrolovali. Zatiaľ pevnou nohou kráčate za prvým miestom v základnej časti, je to cieľom? Tak každý chce byť najlepší, aj odhodlanie je, aj cieľ takýto máme, ale sami môžete vidieť, že tá tabuľka je dosť natesno, tak stačí jedno zaváhanie a môžeme byť hneď 5, takže treba ísť krok za krokom, vyhrávať, keď sa bude dať a samozrejme chceme vyhrať Sekeráš trofy. Ďakujem, nech sa darí. Ďakujem. Ďakujem, chlapci. Držte sa.